ešte raz ďakujeme za ich výkon. No a už po druhýkrát počas 23-ročnej histórie Chalamajov sú tu opäť internacionáli, naši starí známi. Hoci za ten rok už trošku podrástli a sú ešte krajší, než boli. Opäť o svojej skvelej forme pripravení improvizovať 8, 9, ba dokonca 10 minút. A s čím to vlastne prichádzajú? No, názov ich čísla bránky, body a vteriny je predzvesťou športovej aktivity. Takže dajte si pozor, aby sa vám nič nestalo. Internacionáli 2. Bránky, body, vteriny. A nejsem showman, teď já jsem nenaspíval žádný hit, já nemám žádnou popularitu. Vážení diváci, náš prvý príspevok poteší priaznicov futbalu. O slovo sa nám hlási Karol Plavák starší. Zelená je tráva, fotbal to je hra a tenis kulatý, věc je záludná. Jen si ty hochu pozor, dej ostrou ránou, góly rozdávej. Vážení priatelia futbalu, vítame vás na dnešnom športovom zápolení. Kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Necestuj tým vlakom, budem sám, ani nevieš ako. Opatrný futbol, hráči na oboch stranách sa oťukávajú, no hra sa začína priostňovať. Sú tu prvé šarvátky a v týchto momentoch sa hra vymkláva z ocom z rúk. Ale to je nemilé. V tomto momente sa strhla bitka všetkých zúčastnených, bijú sa dokonca aj tréneri. Komentár priebehu podcastu sme požiadali oboch trénerov. Takže ako hodnotíte výkon svojho mužstva? Áno, slnečko nám svieti, končí sa je skvelé, chlapci bojujú, no, verím, že ešte bylo postavili do svojho maximum a premeníme aj väčšinu skôlové príležitosti. Naozaj, toto sa nedá poprieť, organizátori sa to vyznamenali. A ja ten kultúrny program to nemá byť dovidenia. O tým
strašného, ako sa budú hrať vyvíjať ďalej. Vážení diváci, došlo k ráznému ochladeniu. Zvukovým obrazom prepíname na pretiky skokoch na lyžiach zo série Intersportúne. Rodičky, zvoňte na sadiach, zvoňte s náma letíme, nemám z toho stracha. A či len tak z ničoho nič na druhý svet odídeš, ani sa poriadne neodoberieš, ani kľúče nevrátiš, ani žiadnu tajnosť neprezradíš. Však kľúče máš už 2 týždne ty a tajnosť nevím žádnu. Aj keď som s tebou čo zatajiť, ty si mi to hneď odtajila. Are you ready to die? Houston, we got a problem. Mayday, mayday. Klasy polohu. Simula. Vonku prší. No na môj dušu, to bude pohreb. Ešte šťastí, že budem v trúhle. Však ti tu priložím dvoje teplých gatí. Noci bývajú chladné. Uh-oh, we're in trouble. Something's coming on, let's burst our bubble. Žiaľ, šport má aj svoje tienisté stránky. No a teraz zo zimy do tepla ďalšou etapou pokračovala legendárna rally Paríž-Dakar. Je tu leto a to je zima. Môžeme venku do rána bejť a mení nám zima. Zas je tu leto, tak to je skvělý. Bejť takhle celý rok, to by sme chtěli. Ide ďava Saharou, vyprahnutou Saharou. Hello, you fool, I love you. Řeknu vám to otevřeně, ve Škodovce tisícovce jezdím denně. A furt to jede. Ale poctivá stará česká ruční práce na koleně. A furt to jede. Slečna, ja vás veziem, moje auto je dosť veľké. Nie som z tých, ktoré vedia byť tou najsladšou, nežnou a nevinnou. Tak ma cháp, zvládneš to snáď byť chvíľu sám.
Rátošok, prach víriacim Kalovska. Ponúkame vám dojazd poslednej etapy Blažkovho memoriálu, ktorá viedla. A nedaleko od Trenčína cez Michalovce Popradu až po Dunajskú Švedu. Vedúceho pretekára uvidíte v žltom trikote. Bicycle, I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. I am the one and only. Posledný ročník už páli, dajme si mi pokoj. Internacionály, strany a nápadov zdroj. Rozbolíme šováky starý základ, junáci hoď sa k víťazstvám.